Úvod a Merovejovci. V tejto časti sa pozrieme na začiatky Franskej ríše a na prvý významný panovnícky rod – Merovejovcov. Franská ríša bola po zániku Západorímskej ríše najvýznamnejším štátom západnej a strednej Európy. Frankovia boli germánske kmene, ktoré sa postupne usadili najmä na území dnešného Francúzska, Belgicka a časti Nemecka. Ich najvýznamnejším raným panovníkom bol Chlodovik I, ktorý vládol približne v rokoch 481 až 511. Chlodovik dokázal spojiť viaceré franské kmene a výrazne rozšíril svoje územie. Veľký význam malo aj jeho prijatie kresťanstva. Podľa tradície bol pokrstený v Remeši, pravdepodobne okolo roku 496. Nebol to len náboženský krok, ale aj veľmi múdry politický ťah. Vďaka nemu získal podporu cirkvi a miestneho obyvateľstva, ktoré bolo už kresťanské. Inak povedané, Chlodovik pochopil, že keď chceš vládnuť veľkej ríši, nestačí mať len meč, treba mať aj spojencov. Po jeho smrti sa však ukázala slabina franského dedičného systému. Ríša sa rozdelila medzi jeho synov. To viedlo k častým sporom a oslabovaniu štátu. Niektorí panovníci, napríklad Chlotar I a neskôr Chlotar II, síce ríšu opäť zjednotili, ale po ich smrti sa znovu rozpadla na menšie časti. Franská ríša teda rástla, ale zároveň ju stále oslabovalo rodinné delenie. A ako vieme, keď sa v dejinách spojí moc, majetok a príbuzný, pokoj z toho býva len zriedka. Vláda majordómov. V tejto časti sa pozrieme na obdobie, keď králi formálne vládli, ale skutočná moc sa postupne presúvala do rúk majordómov. Majordóm, po latinsky majordomus, bol pôvodne správcom kráľovského dvora. Postupne však získaval čoraz väčší politický vplyv. Merovejskí králi zostávali na tróne, ale v praxi sa z nich stávali skôr symbolickí panovníci. Skutočné rozhodovanie prechádzalo na ich zástupcov. Významným majordómom bol Pipin II z Herštalu. Po víťazstve v roku 687 si zabezpečil rozhodujúci vplyv nad celou Franskou ríšou. Ešte významnejší bol jeho nástupca Karol Martel, ktorý vládol ako faktický pán ríše v rokoch 714 až 741. Preslávil sa najmä víťazstvom v bitke pri Poitiers v roku 732, kde zastavil postup moslimských vojsk z Pyrenejského polostrova. Nemusíme z toho robiť jedinú bitku, ktorá zachránila Európu, ale určite išlo o dôležité vojenské víťazstvo. Karol Martel nebol kráľ, ale mal reálnu moc. Jeho syn, Pipin III, krátky už urobil posledný krok. V roku 751 dal zosadiť posledného merovejského kráľa, Childericha III, a s podporou pápeža sa stal kráľom Frankov. V roku 754 bol navyše pápežom slávnostne pomazaný. Tým sa začala vláda novej dynastie, Karolovcov. Je to pekný príklad toho, ako sa v dejinách niekedy stane, že ten, kto mal byť pôvodne len správcom domu, nakoniec získa celý štát. Karol Veľký, zahraničná politika. V tejto časti sa pozrieme na zahraničnú politiku Karola Veľkého, najvýznamnejšieho panovníka Franskej ríše. Karol Veľký vládol od roku 768 a po smrti svojho brata Karlomana v roku 771 už samostatne. Počas svojej vlády výrazne rozšíril územie ríše a vytvoril z nej najmocnejší štát západnej a strednej Európy. Na severe viedol dlhé vojny proti Sasom. Tieto boje trvali celé 10 ročia a boli spojené aj s násilným presadzovaním kresťanstva. Na juhu porazil Longobardov a v roku 774 sa stal aj ich kráľom. Na východe pripojil Bavorsko a úspešne bojoval proti Avarom v Podunajsku. Na juhozápade postupne vytváral pohraničné územie, nazývané Španielska marka, ktoré malo chrániť ríšu pred útokmi z moslimského Španielska. Nie každá výprava však skončila úspešne. V roku 778 pri návrate z Hispánie utrpel jeho zadný voj porážku v priesmiku Roncesvalles. Táto udalosť sa neskôr stala základom stredovekej legendy o Rolandovi. Takže áno, aj stredovek vedel premeniť nepríjemnú vojenskú stratu na hrdinský príbeh.
Vrchol Karolovej zahranično-politickej moci prišiel v roku 800, keď ho pápež Lev III v Ríme korunoval za cisára. Tento čin mal obrovský symbolický význam. Znamenal obnovu západnej cisárskej tradície a ukázal, že Franská ríša sa považuje za dedičku rímskej politickej moci na západe. Karol Veľký, vnútorná politika. V tejto časti sa pozrieme na to, ako Karol Veľký spravoval svoju obrovskú ríšu zvnútra. Rozšíriť štát je jedna vec, ale udržať ho funkčný je niečo celkom iné. A Karol Veľký si to veľmi dobre uvedomoval. Nadviazal na staršie správne členenie ríše a upevnil ho cez grófstva a pohraničné marky. Grófstva spravovali grófy, ktorí zastupovali panovníka v jednotlivých oblastiach. Na hraniciach vznikali marky, teda pohraničné územia so silnejšou vojenskou funkciou. Dôležitým nástrojom kontroly boli missi dominíci, teda panovníkovi vyslanci. Tí chodili po ríši, kontrolovali miestnych správcov, dohliadali na súdy a zisťovali, či sa kráľovské nariadenia naozaj plnia. Dá sa povedať, že boli niečo ako stredoveká inšpekcia, len s väčšou autoritou a bez elektronických formulárov. Karol vydával aj písomné nariadenia nazývané kapituláre. Tie pomáhali riadiť ríšu jednotnejšie. Veľmi dôležitú úlohu zohrávala cirkev. Biskupstvá a kláštory boli nielen náboženskými, ale aj správnymi a kultúrnymi centrami. Karol sa opieral aj o lénny systém, v ktorom vazali získavali pôdu a postavenie výmenou za vernosť a služby. Veľký význam mala aj jeho podpora vzdelanosti. Na dvor pozval učencov, napríklad Alkuina z Yorku, podporoval školy pri kláštoroch a katedrálach a rozvoj písomnej kultúry. Toto obdobie označujeme ako karolínska renesancia. Obnovovala sa vzdelanosť, prepisovali sa knihy a rozvíjalo sa písmo nazývané karolínska minuskula. Práve vďaka tomu sa zachovalo množstvo textov z antiky a raného stredoveku. Karol teda nebol len dobyvateľ. Bol aj organizátor, reformátor a panovník, ktorý pochopil, že ríša sa nedá držať pokope iba mečom. Ľudovít I a verdúnske rozdelenie ríše. V tejto časti sa pozrieme na obdobie po smrti Karola Veľkého a na to, prečo sa jeho ríša rozdelila. Po Karolovej smrti nastúpil jeho syn Ľudovít I, ktorého poznáme aj ako Ľudovíta Pobožného. Ako samostatný vládca panoval od roku 814 do 840, hoci ešte predtým bol zapojený do vlády ako spolucisár. Ľudovít bol nábožný a vzdelaný panovník, ale čelil veľmi náročnej úlohe. Udržať jednotu rozsiahlej ríše a zároveň vyriešiť nástupníctvo. V roku 817 vydal nariadenie známe ako Ordinatio Imperii, teda zákon o usporiadaní ríše. Jeho cieľom bolo zabrániť rozdeleniu ríše medzi synov. Najstarší syn Lothar mal byť cisárom a mal byť nadradený mladším bratom, ktorí mali spravovať vlastné časti ríše. Na papieri to vyzeralo rozumne. V praxi však nasledovali konflikty, vzbury a občianske vojny. Po Ľudovítovej smrti spory pokračovali a nakoniec vyústili do Verdínskej zmluvy v roku 843. Táto zmluva rozdelila Franskú ríšu medzi troch synov. Karol II. Olí získal západnú časť ríše, z ktorej sa neskôr vyvinulo Francúzsko. Ľudovít Nemec dostal východnú časť, ktorá sa stala základom budúceho Nemecka. Lothar I. si ponechal cisársky titul a získal strednú časť ríše, vrátane severného Talianska. Verdínska zmluva bola veľmi dôležitá, pretože ukázala, že ani silná ríša nemusí prežiť bez vnútorného pokoja a jasného nástupníctva. Inými slovami, niekedy ríšu nerozbijú nepriatelia zvonku, ale rodinné spory zvnútra. A nakoniec, historický význam Franskej ríše. V poslednej časti zhrnieme, prečo má Franská ríša veľký význam pre európske dejiny. Franská ríša zohrala kľúčovú úlohu vo formovaní stredovekej Európy. Po páde západorímskej ríše pomohla vytvoriť nový politický poriadok na západe. Spojila veľké územia, posilnila kresťanstvo a vytvorila model panovníckej moci,
ktorý ovplyvňoval Európu ešte celé stáročia. Dôležité bolo aj spojenie panovníka a cirkvi. Panovníci získavali podporu cirkvi a cirkev naopak ochranu a privilégiá. Franská ríša tiež podporila vzdelanosť, prepisovanie kníh, rozvoj škôl a správu štátu. Karolínska renesancia pomohla zachovať časť antického kultúrneho dedičstva a preniesť ho do stredoveku. Veľký význam malo aj rozdelenie ríše po Verďune. Západná a východná časť sa stali základom vývoja dvoch významných európskych štátov, Francúzska a Nemecka. Franská ríša je preto akýmsi mostom medzi antickým svetom a stredovekou Európou. Keď sa na to pozrieme s odstupom, Frankovia nevytvorili len veľký štát. Pomohli vytvoriť aj politické, kultúrne a náboženské základy Európy, ktorú poznáme dnes. A to je na pomery raného stredoveku celkom slušný výkon.